Je útorok 4. júla, pripravené sú aktuálne správy v slovenskom jazyku. Premiéry Holandska a Luxemburska Mark Rutte a Javier Bettel sa dnes v Paláci Srbsko stretli s prezidentom Alexandrom Vučičom. Premiér Holandska Mark Rutte vyhlásil, že je dôležitejšie než kedykoľvek predtým, aby sme konali spoločne. Premiér Luxemburska Bettel sa viac zameral na zníženie napätia na Kosove a Metochii. Prezident Vučič skonštatoval, že majú rozdielne pohľady na Kosovo, ale že je rád, že hostia boli úprimní. S návštevou hovorila aj premiérka Anna Brnabičová, ktorá ocenila toto stretnutie ako jedinečnú a veľmi dôležitú politickú udalosť. Rutte a Bettel odcestovali následne do Prištiny, kde sa stretli s predsedničkou dočasných kosovských inštitúcií Vjosou Osmaniovou a premiér Albinom Kurtim. Ako uviedla Osmaniová, centrálne inštitúcie v Prištine prejavujú vôľu upokojiť situáciu na severe Kosova a ponúkajú zorganizovať nové voľby. Premiérka Brnabičová dnes odcestovala do Bruselu, kde sa stretla s predsedom Európskej rady Charlesom Michelom, s ktorým hovorila o význame európskej integrácie, zachovaní mieru a stability na Západnom Balkáne a prekonávaní všetkých výziev na európskej ceste Srbska. Hovorila aj s komisárom Európskej únie pre rozšírenie Oliverom Varchelim a témou boli najmä ekonomické projekty, ktoré vplývajú na rozvoj nášho regiónu. Hovorili aj o význame medziosobnej spolupráce a o veľkom perspektívnom programe Digitálna Európa. Brnabičová cestovala do Bruselu, aby sa zúčastnila na panelovej diskusii, ktorú organizuje mediálna platforma Euraktiv Srbia na tému Vízia budúcnosti Srbska v Európskej únii a okrem spomínaných vysokých predstaviteľov Európskej únie sa Brnabičová stretla aj s predsedničkou Európskej komisie Ursulou von der Leyenovou, s podpredsedom Európskej komisie Marekom Šefčovičom a ďalšími. Prezident Alexander Vučič dostal list od prezidenta Francúzska Emmanuela Macrona, ktorý mu blahoželal pri príležitosti výberu Srbska za hostiteľa špecializovanej výstavy Expo 2027. V liste sa píše, že uskutočnenie tohto veľkého podujatia v Belehrade posilní medzinárodnú reputáciu a vplyv hlavného mesta Srbska a že Francúzsko prispeje k úspechu výstavy. Špecializovaná výstava Expo 2027 sa bude konať od 15. mája do 15. augusta 2027. Prejdeme na lokálne správy. Najprv jedna servisná, týka sa odstávky elektrického prúdu. Zajtra v čase od 9. do 12. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Belegiši v uliciach Kráľa Petra od čísla 49 a 53 po číslo 109 a 120 a ulica Svetozára Markoviča od čísla 1 a 2 po číslo 12 a 31. Ilia Mrdič sa stal žiakom generácie v základnej škole Slobodan Saukovič v Starých Bánovciach. Zaslúžil si to dosiahnutými výbornými výsledkami zo všetkých predmetov a podľa najvyššieho počtu bodov. Sen, čo študovať ďalej sa mu splnil, pôjde na elektrotechnickú školu v Belehrade IT Smer. Športovcom generácie sa stal Filip Savinovič a športovkyňou je Elena Manojlovičová. Riaditeľka školy Daniela Živkovičová sa netajila veľkou spokojnosťou, aj čo sa týka správania sa tejto generácie, aj čo sa týka výsledkov malej matúry, ktoré sú nad republikovým priemerom. Tohto roku v základnej škole Slobodan Savkovič bolo 75 úsmakov, z nich 32 s výborným prospechom a 6 získali VUKov diplom. Od 1. júla má Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí nového predsedu. Stal sa ním diplomat Miloš Koterec. Za nového predsedu ho vymenovala vláda Slovenskej republiky na návrh ministra zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky Miroslava Vlachovského. Nový predseda funkciu prebral po Milanovi Jánovi Pilipovi, ktorý na tomto poste pôsobil 3 roky. Koterec vyhlásil, že za svoje priority považuje úspešné dokončenie veľkých projektov zahraničných Slovákov, prijal by si intenzívnejšiu spoluprácu s ministerstvom zahraničných vecí a ďalšími rezortmi a aj spoluprácu s tzv. Novou diasporou.
Vrátime sa do Starej Pazovy, a to priamo do RTV Stará Pazova. Včera večer na programe Rádia Stará Pazova bola naživo odvysielaná 1270. relácia Prozory duše, ktorá bola venovaná veľkému jubileu 30 rokov od začiatku vysielania. Autorkou a moderátorkou tejto rozhlasovej relácie je Jelica Despotová, v Starej Pazove známa aj ako predsednička Združenia pre afirmáciu invalidov Fenix. Už po 30 ročia každý pondelok o 18. hodine si sadá v rozhlasovom štúdiu za mikrofón, hovorí o rôznorodých témach, pozýva si mnohých zaujímavých hostí, významné osobnosti hudobníkov a prvým hosťom bol známy spevák Beky Bekič, ktorý sa po 30 rokoch zúčastnil aj včerajšieho vysielania. Nenechajte si ujsť ďalšiu premiéru Prozory duše. Vysiela sa každý pondelok od 18. hodiny na rádiu Stará Pazova. V piatok sa na území obce Stará Pazova bude organizovať akcia odvozu prázdnych obalov od pesticídov. Dôležité je, aby sa takéto obaly správne skladovali, pretože sa ťažko rozkladajú a znečisťujú životné prostredie. Bezpečným odstraňovaním tohto odpadu sa zaoberá Združenie za udržateľné poľnohospodárstvo a ochranu rastlín v Srbsku SECPA. Akciu podporila obec Stará Pazova a do prvej časti zbierania obalov je zahrnutý Surduk, Belegiš, Staré Bánovce, Stará Pazová a Golubince. Vojka a Krneševci sú v pláne v druhom kole odvozu a ešte harmonogram, kedy bude zberný kamión kde pristavený. V piatok v Surduku o 8 hodine, v Belegiši 8.30, o 9.00 na silách Milkovič v Starých Bánovciach, okolo 9.30 v Starej Pazove pri trhu s dobytkom a o 11.00 hodine v Golubinciach na konci Šimanovačkej ulice. Najlepší srbský tenista Novak Djokovič sa prebojoval do druhého kola Wimbledonu, keďže včera po prvom kole zvíťazil nad Argentínčanom Pedrom Kačinom 6-3, 6-3, 7-6. V druhom kole bude hrať Djokovič proti Austrálčanovi Jordanovi Thompsonovi. Srbský tenista Dušan Lajovič prehral s Britom Jánom Čojinským 3-1 v prvom kole Wimbledonu, ale ako sám povedal, aj s týmto výkonom je spokojný, keďže 3 týždne predtým preležal v posteli a na prípravy mal menej než 2 týždne. V stredu bude oblačno, k večeru možný slabý dážď. Bude naďalej teplo, meteorológovia predpovedajú teploty v rozpätí od 18 do 30 stupňov a slabší vietor bude mať premenlivý smer. A čo hovorí vojvodinský kalendár, tu sú 4 mená. Dnes má meniny Ervin a Matea, zajtra Cyril a Metod. Utorkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.